Kończy akurat. Tam kamień.
Demek Trçin'deki bayusuz brúška. Ona to šľahá ako sneh. Tam aj stačilo. Malo končiť, už je veľký. No toto je zaujímavé, čo mi trčí z brúška ten bajúzik. Úžasné. Už stačí. Také dva. A už zastrkuje tie bajusky. Už bude asi končiť. To nemá konca. Však ja už nevládzam. Zlatík. Zlatík, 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 prestaň.